Zastupiteľstvo Nového Mesta nad Váhom bude v utorok 19. novembra rokovať na 11. riadnom zasadnutí v tomto volebnom období. Na programe majú tentokrát poslanci celkovo 18 bodov. Vážení novomešťania, dovolte mi, aby som vás pozval na mestské zastupiteľstvo, ktoré sa bude konať tento utorok 19. novembra a budú tam prebrané tieto body. Návrh všeobecného záväzného nariadenia mesta Nové Mesto nad Váhom o organizácii miestneho referenda, návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení, doplňa VZN číslo 9 o miestnych daniach a znení dodatkov, zmeny a doplnky číslo 15 územného plánu sídelného útvaru Nové Mesto nad Váhom, návrh schválené tajomníkom a člena komisie pre rozvoj bývania, návrh uvoľnenie člena komisie finančnej komisie a tým pádom aj návrh na nového podpredsedu komisie finančnej, dohoda o spolupráci v rámci programu Interreg Slovensko a návrh na vstúpenie mesta Nové Mesto nad Váhom do oblastnej organizácie cestovného ruchu. Začiatok rokovania poslancov je naplánovaný na 14:00 a vy ho budete môcť opäť sledovať celé i v našom živom prenose. David Cvitač, televízia Pohoda.